Čaute, moje meno je Lexon a ja vás vítam pri prvom videu na tomto kanále. Sme tu spolu s... Suprom! Áno, super, náš kamoš super. Áno. Poprosím ťa, vypni si zvuky na Minecrafte. Akože hudbu. Takže v truhle máme Paľko. No, super. Zrobíš kobel generátor. Sú to také zabavné eventíky, zakedy. Normálne, že... No, nemám čo povedať. Generátor. Áno, tam máš truhle veci. Prvý sme mohli vyťažiť ostrov a potom to všetko poukladáme. Dobre, takto. Nie je koláč. Keď máš žltý kvietok, akože pampelíšku, žltý kvet. Môžeme mať farbivo, urobíme z nich oranžové, z červeného a toho. Žlté mi daj, to je kytka. Paľko, ty rob generátor, ja naťažím strom. Dobre. Kypidáčo. Je to môj skyblock. Dobre. Takže... Vyťažíme ostrov, potom naukladáme hlinu tam. Áno. Ostrov bude iba plochy. No to je dobré. Pomôžem ti, Keď ale... bude veľmi plochy, tak tam budú ovce. Super, ty rob, vieš čo? Ty rob generátor. No urobím ho. Čakať, si zrobíme krafťák. 12. Ja mám 16 dreva, a ty? Akože dubové prkná. Čiže tieto. No dobre. Prv urobíme, alebo môžeme si kúpiť kameň. Čo? To sa oplatí, lebo keď si kúpime kameň, urobíme ten kamenný generátor a budeme mať kopu kameňov. No. Takže to je výhoda. Jaký lagnutý? Ja normálne kopem a ten blok sa mi vráti naspäť. To sa aj mne takedy stáva. To prečo? Lagy alebo boogies. Boogies je moja obľúbenejšia hláška. Boogies. Boogies. A úplne všetku hlinu. Ó, železo. To nemusíme, to získame strašne veľa, aj 64 máme. Dobre. Takže nenič ten crafting. Idem dať čo robiť. Zrobím nám krompáče a meče a také. Naťažíme železo. No, ani si kupovať nemusíme, lebo naťažíme Super. železo. Kameň. Díky. Nemám to, nemám. Ja tam je. Čakaj, naťažím kameň, čakaj. Aspoň 3 kamene a ja vykopem už železo. Aj uhlie. Uhlie je. Nie, moc vzácne. Tak ale je to aspoň dačo. No. Mohol by si odtamať, kde sa zrodíš, ísť trošku ďalej. Lebo keby som náhodou spadol a napíšem skoro to meno ISO, tak Ťa zabije, ne? sa zjaví mŕtvý na ostrove, tak to nie je moc dobré. Áno, toto bude iba také akože uvítanie, no, ukážka nášho skyblocku. Mám kamenný Ako sa tu mal stavať? Áno. Ako ho stavajú padamáti. Máme železo. Alebo rovno Paťovia a Maťovia. Maťo. Teraz. To nemusíš vo videu hovoriť. No. Ale to by mali poznať. Tak to je. Áno, všetci ho poznajú. A tak like. Domčo, nebral som ti veci. Hovorím pravdu, veľkú pravdu. Pravda.
Takže toto bol taký fail. Zrodil som sa, vypadol som zo sveta. No, nezrodil. Normálne vypadol som zo sveta. Takže fail. Máme... To čo? No, Už poukladám hlínu. OK. Takže taká informácia. Ja natáčam cez Fraps. Podľa mňa je to fakt super program. Má super kvalitu, aj keď video zabera takedy aj 10 giga. No. A mám 24 hliny, tak ti pomôže. OK, a tento Skyblock vám dáme takedy IP do popisku. Takže tešte sa. A tešte sa. A tešte sa. Možno bude aj druhá časť. Časť druhá bude. Takže, Paľko, to bude za chvíľku koniec. Nechce sa mi odovzdávať na YouTube to. Tak sa volám Super. No dobre, super. Aj ty ma nevolaj Domčo. Ale je to super. Dohodnuté? Áno. Super. Dobre. Super, že to voláš super. Počkaj, idem, dostávaj toto a ideme sa rozlúčiť. Tu máme crafťák. No dobre, poď ku craftingu. Takže lúči sa s vami Lexon a náš kamoš Super. A toto bola taká malá ukážka tohto nášho nového Skyblocku. Niečo sme tam postavili. Tamto je Super, náš kamoš s hlinou, aj my. A lúčim sa s vami ja a náš kamoš Jabko, áno. No dobre, super. Pozdrav sa. Čaute. Čaute. Čauko.